zdravá Mária, Svätá Mária, zdravá Mária, Svätá Mária, zdravá Mária, Svätá Mária, zdravá Mária, Svätá Mária, zdravá Mária. Poďte rýchlo domov, ide búrka. Ale veď nebo je úplne jasné. Kto ste, pani? A odkiaľ prichádzate? Prichádzam z neba. Prídem aj ja do neba? Áno, prídeš aj ty do neba. A Hyacintka? Áno, aj ona. A František? Príde aj on, ale musí sa ešte pomodliť veľa ružencov. A čo od nás chcete? Chcem, aby ste vždy 13. deň v mesiaci prichádzali na toto miesto 6 mesiacov po sebe. Potom vám poviem, čo chcem. A chcem, aby ste sa veľa modlili. Chcete sa obetovať Bohu a znášať všetky utrpenia, ktoré na vás zošla, na zmierenie za hriechy, ktorým je urážaný, a ako prosbu za obrátenie hriešnikov? Áno, chceme. Budete musieť veľa trpieť, ale milosť Božia vás bude posilňovať. Modlite sa každý deň ruženec, aby ste vyprosili svetu mier a koniec vojny. Aká krásna pani. Bola to tá najkrajšia pani, akú som kedy videla. Som taká šťastná. Nemôžem sa dočkať, kedy o tom povie mame. Nie, to nesmieš. Nikomu o tom nemôžeme hovoriť. Bude to naše tajomstvo.